Evitka, Papeky a jej chlapci. Nech sa páči na scénu. No čo mrňa spuchnutá? Premýšľaš, uvažuješ, bilancuješ. Starý rok na hovno, nový ešte vácej. Tešíš sa? Skákaš jak gumená lopta, čo? Konečne nadišla tá chvíľa. Konečne nadišiel ten čas, keď do seba môžeš látovať všetko. Však ani Papeky nemôže mlčať, však je Stužková, tak to sa môže, čo moja? Chlebíčky, rohlíčky, vidličky, necháš to, decko. Však ty si schopná pustiť sa aj do svojich. A nehambíš sa. A ty máš všetky 4 pokopy. Vyšla si na dvorček, nasnežilo ti na gebulu a už ti šťastné deti pchali mrkvu medzi oči, čo si mysleli, že došiel snehulák. Čo moja? A nehambíš sa. Celá rodina má debku, lebo neprešiel ani prvý svátek vánočný a už si do seba ládovala stromček aj s guláma, lebo nešiel šalát, však zelená jak zelená. Tak toto nie, moja. Myslíš, že sa tu Papeky jančí, lebo sa jej chce? No nechce. Myslíš si, že tu Papeky huláka celý rok, lebo ju to baví? Není ti Papeky tak trochu ľúto? Ne? Ne? Tak migaj z toho gauča a tu sa bude tancovať disco dance. Meky! Feky! Že miluj blížneho svojho a